Kategória žiačky. Na štvrtom mieste Simona Šupáková. Na treťom mieste Sára Mesárošová. Body nebudem hovoriť, lebo to si potom prečítate. Na druhom mieste Zuzana Gúrska. A víťazka Slovak Openu 2021 je Nina Gúrska. Na dvojku. Tam, šup na dvojku. Dobre, prosím dekoratérov, aby to dali. Ale niečo děláme do dela. Vidíte, jak je dneska prajdovaný. Dobrý. No, dobré. Dobre, však oni si to... Inak podľa tých regulí by si mali sami vešať na hlavu všetko. Dobre. Dobre. Ďakujeme. Počkajte ešte. No dobre, ešte zostaňte. Poď, Laci, poď, nezavádzaj tam. Poď sem. Dobre, ďakujeme. No, žiaci trojboj. Na treťom mieste Samuel Caras. Na druhom mieste Patrik Caras. A víťazom Slovak Open 2021 sa stáva Patrik Konkol z Prešovského športového klubu RT. Toto je druhé. A bude za Konkol. Blahoželáme. Dúfam, že prídete aj za rok, že? Dobre. Dobre. Patrik narástol, akože. Patrik narástol. Ďakujeme. Ďakujem vám za športový výkon. Dobre. Žiačky 5 boj. Na treťom mieste Anička Škrobánková, MOČRS Vítkov. Na druhom mieste Jessica Bolser, Baden-Württemberg. A víťazkou, tam to daj na druhu, jasne. A víťazkou Slovak Openu v tejto kategórii sa stáva Natália Kepáková Bohumín, 409. Ostrava? To je... Dobre, treba to tam opraviť potom, jasne, to niekto... Dobre, potom ešte eventuálne, keď príde, že si ešte raz nastúpite na konci. Ďakujeme. Dobre. Počkajte, áno, tak. No, ale nejaká Jessica by tam mohla nastúpiť. Na je večer asi, no tak. Tak som tam volala, aby šli. Zabehlo je. Dobre. Dobre. Žiaci 5 boj. Na treťom mieste Jaroslav Malíř. MOČRS Bohumín. Na druhom mieste Jaroslav Dvořák. A víťazom Slovak Openu 2021 sa stáva Dominik Dressler, Ostrava. Bohužiaľ, chlapci, slušné výkony. Veľmi slušné výkony, fakt. Ten presrandu, ten Dominik Dressler hodil 468,03. Dole klobúk. To už ja nehádžem teraz posledné roky. Dobre, ďakujeme. No, a teraz je kategória prezretí žiaci a juniori.
Na treťom mieste Láslo Miko Mohos. Ano. Na druhom mieste Kende Možárik. Mášody Kende Možárik, jo? A víťazom Slovak Openu a Slovak Open GTS Huso Nediat Megnerte Roland Orgován. Mohos. Gratulálunk. Gratulálunk. Prezretí. No tak oni už majú 18-19, takže to je... To sú prezretí trojbojári. No, dobre. Dobre, ďakujeme. Juniorky 5 boj. Na treťom mieste Vanessa Staršicová, Bratislavský športový klub. Na druhom mieste Julie Šulová, KSR Veľké Pavlovice. A s nepatrným rozdielom, ale víťazkou Slovak Openu sa stáva Adéla Buráňová, Chropine. Poď, Jessica, kom. Tady to máš. No počkaj, ale ešte dáme ju tam, aby urobili doma fotku. Jo. No, poprosím vás. Dobre, ďakujeme. A... Dievčatá, dobre, pripravte sa. Natália Kepáková, Anička Škrobánková. Ešte raz vybehnete na toto, dobre, a už je tu Jessica, aby mali aj oni zväčšené. Jessica, kom. OK. Dobre. No. Zweite Platz, Jessica Bolser, 404 Punkte. Dritte, Anička Škrobánková und Siegerin der Slovak Open 2021 ist Natália Kepáková. Vide. Tak, foto. Foto. Počkaj. Opäť šťastné úsmevy. Pekné úsmevy. Zuby, zuby. Narovnej se. Áno. Dobre. Dobre, juniori 5 boj. Tomáš Bernatík, USMSK Bohumín, tretie miesto. Na druhom mieste David Neidl, Casting Sport Gdyne. A víťazom Slovak Openu po skvelom výkone sa stáva Jan Bombera mladší, USMSK Ostrava. Blahoželáme. Ne, jaj, ty! Blahoželáme, pekné výkony ste podali. To je super. Počkajte pekne, no. Dobrý, ty to máš... Honzo, ty to máš nacvičený, ten úsmiev, čo večer. No, už te fotr doma cvičí aj na toto. Tak, tak, to je ono, to je americký úsmiev. Dobrý. Takže, naše nežné pokolenie súťažilo aj v kategórii žien. Na treťom mieste Jana Jankovičová, Bratislavský športový klub. Janiulka, poď. A jej neúprosné súperky. Na druhom mieste Zuzana Placha, Hořovice. Tu je Hořovice napísané. Tak kto? Ostrava. Tak opravujeme Ostrava to. Dobre. A víťazkou sa stáva Slovak Openu 2021 Lucie Kepáková. Bohumín, dobre? No to ešte musíme poopravovať. Načo nebudem hovoriť, čo odkiaľ, no. No to je teda. Dobre. Aha, no. Dobre. Maďaři tu nejsú. Sú tu.
Dobre. No. A dobre, ďakujeme. A ešte dnes sa dostaneme k hlavnému bodu programu, teda k mužskému Openu. Ešte si dovolíme mimo akože tak oficiálneho programu odmeniť našich veteránov. Na treťom mieste sa umiestnil Ferenc Schlemmer, Hungária. Aby ste vedeli, je niekoľkonásobný majster sveta a dneska je mu 80 rokov. Takže to je... Ferenc Schlemmer s Vargom Ďurom a ešte Dínešom doktorom, ten nebohý, boli hviezdami maďarského celosvetového castingu v tých rokoch 66, 7, 8. To ešte ste neboli na svete. Dobre. Ani rodičia. Ani rodičia vaši neboli na svete ešte. Dobre. A na druhom mieste Janko Súdor. Novozámocký športový klub. A víťazom sa stáva Földi Gábor, Hungária. Dobre. Dobre. Ďakujeme našim veteránom, že proste ešte bojovali. A bojovali statočne. Jo vám. Ďakujem. Dobre, no. No a teraz hlavná kategória, muži, 5 boj. Na treťom mieste sa umiestnil skvelým výkonom nad 500 bodov Tomáš Spáčil, MO Hořovice. Na druhom mieste sa umiestnil Karel Kobliha, MO BRS Jihlava. Blahoželáme. A víťazom Slovak Openu 2021 sa stáva Jan Mesároš, Bratislavský športový klub rybolovnej techniky. Počkaj, hlavnú, čo, to potom, hej. To potom zobere niekto z týchto, dobre. A ešte ten sponzor. Tak. Lacko. Lacko, ešte prosím ťa, ešte, a víťazovi venuje hlavnú teda cena sponzor Gastrozu, ktorý je našim najvernejším sponzorom, firma Gastroz, kávičku chutnáte, kávovár, takže... No a ďakujeme aj našim sponzorom, čo je Mary Kay, to máte tie, tú kozmetiku, tieto veci. Dobre. Dobre. Ďakujeme vám a večera a potom spoločenská zábava. Dobre, ďakujeme všetkým a tešíme sa na zajtra. No, som rád, musím sa priznať, že dnešný maratón, jak som ráno naznačil, áno, skončil. To znamená, že skončil Slovak Open, už 5. ročník v poradí a prvé a druhé kolo svetového pohára. Zajtra pokračujeme tretím kolom svetového pohára, čo je zatiaľ unikum na svete, že jedna organizácia alebo jeden zväz je schopný usporiadať. Účasť bola, musím opäť konštatovať s potešením, rekordná. Zatiaľ sme 87 účastníkov zo 6 krajín ešte tu na tomto malom ihrisku nemali. Takže samozrejme rozhodcovia boli veľmi šikovní, vydržali ten nápor pri tej teplote 30 stupňov a samozrejme pretekári boli disciplinovaní, takže zatiaľ môžem vysloviť slová chvály a dúfam, že druhý diel maratónu zajtra dopadne takisto úspešne.